vyhodnotená ako víťaz obchodnej verejnej súťaži. Bola jej zaslaná zmluva, návrh zmluvy, ktorý bol ale pozmenený podľa toho, ktorý bol uverejnený pri obchodnej verejnej súťaži, pretože tam boli nedostatky. Hej. Ide o inflačnú dĺžku, či čo to tam bolo. Ale v podmienkach obchodnej verejnej súťaži bola inflácia zverejnená. Hej. Že vysúťažená suma sa bude každoročne prehodnocovať o infláciu vždy výročných zmluvy. Po tomto sme to tam doplnili, poslali sme ten návrh zmluvy, že sme to doplnili. Plus sme tam odstránili také, že mali sme tam poznámky, že sa nebudú združovať a zgrupovať na terase, ale to sme dali preč, dali sme tam až v nočnom klube, že sa nebudú zgrupovať. Ona chcela doplniť opravu kanalizácie, čo sme tam najskôr dali, ale nechceli sme akceptovať 60 dní od podpisu. Hej. A chcela upraviť nájom za prenájom terasy a dvora, ktorý nebude využívať v zimných mesiacoch. To jej bolo povedané, mnou povedané, hej, že sa jej to upraví po odsúhlasení obecných zastupiteľstvom, lebo to už sú podmienky, ktoré my nemôžeme jak ten rozprávať sami. Hej. Pani Havrilová ale do toho nesúhlasila, hej, a poslala nám zmluvu, ktorú si ona doplnila a zase naše, čo by sme doplnili, vyhodila. Fakticky ide o tú infláciu a o tú kanalizáciu. Všetko? Áno. Takže teraz by sme videli, či zrušíme celú obchodnú súťaž a pokračujem sa ďalej, pretože namietali, že podľa toho 3.1 bodu zmluvy, že sa môže pokračovať ďalej, keď ani jeden z nás nedal. A my sme sa na to pýtali pani Vicenovej. Pani Vicenová povedala, že tu je napísané ešte o jeden rok, nie o rok, že ak by tam bolo znenie o rok, takže áno, ale keďže ešte o jeden rok, takže nie, nemusí sa pokračovať v tej starej zmluve, pretože zmluva bola platná do roku 2021. Od roku 2021 sa to predĺžilo na ten ešte jeden rok. Čo teraz, Pavlo? Takže čo teraz? Takže máme možnosti, ktoré sú. Je to buď pani Havrilová, lebo my sme nájomníci, my sme majiteľi a dávame tam podmienky, ktoré boli VVS-ko schválené. Buď to pani Havrilová bere, podpíše zmluvu, alebo keď nie, tak bude sa musieť vypratať večierka a je s tým zariadením. Musíme sa dohodnúť, koľko dní to bude mať na to a zmluva sa zruší a vyhlási sa nová VVS-ka. Alebo máme možnosť, aby sme tu nesedeli do večera, alebo necháme to na nových poslancov, to, čo som vám už hovoril pred pol rokom, a bude sa robiť obchodná verejná súťaž a od nového roku a dáme to na 3 mesiace, na dobu určitú, aby Havrilová tam ešte ostala a potom nové zastupiteľstvo a treba starosta rozhodne o tom, čo, kto a tak ďalej bude. Čiže toto sú také dve možnosti. Ja si myslím, že je to nakupované zbytočne od pani Havrilovej. Je to absolútne nezmysel, aby sme ako poslanci ste aj z mojej strany sme vyšli maximálne v ústrety. Samozrejme, že je tam iná cena a všade na svete, ak odmluvách sa píše prirodzené, že je tam inflácia, a keď budú peniaze, urobíme kanalizáciu. Není to taký zádrhel, aby tam tá kanalizácia, či teraz ide alebo nejde, to je proste
nezmysel, pretože my kontrolujeme vodu, ktorá ide od rybára a zatoka. Čiže toto sú možnosti, ktoré sú. Ja mám pripravené aj uznesenia, keď chcete, môžem ich prečítať, ale poprosil by som aj pani Havrilovú, aby sa vyjadrila. Môžem sa vyjadriť toľko. Od júna som písala dvakrát žiadosť o predĺženie zmluvy. Nikto ani z obecného úradu, ani zo zastupiteľstva na to nereflektoval. Žiadnu odpoveď som do dnešného dňa na tie moje žiadosti nedostala. Akurát toho, že to evidujete. Zrazu teraz, keď hovoria termíny, zrazu verejná obchodná súťaž. OK, súhlasila som s ňou, zapojila som sa do tej súťaže. Vyhrala som ju, aj keď ste tam mali zase vy nezrovnalosti v tej verejnej obchodnej súťaži, nie ja. Tú zmluvu, ktorú som podpísala a poslala na obecný úrad, som nespracovávala ja, ale môj právny zástupca. To je celé, čo k tomu poviem. Pani poslanci. No ja sa k tomu vyjadrím. Napríklad sa hovorilo o tej žumpe, o oddelení, ako aby to nebolo spojené s rybármi. Kto bol na zastupiteľstve, tak sme o tom hovorili, že v priestoru dvora sa vykopuje jedna 8-kubíková žumpa, pretože teda nádrž sa tam dá. Najprv sa hovorilo o menšom, ako o nejakej menšej, ale pretože máme 8-kubíkový fekál, tak sa navrhlo, že sa tam zakope nádrž, ktorá bude mať objem 8 kubíkov. A tuto pani Havrilová dala žiadosť do 60 dní, v žiadnom prípade není to určiteľné, aby sme mi toto splnili, ale môžete vedieť, čo to ostatní, že na pláne to máme, že by sme to aj pripravili. Využívanie dvora v zimných mesiacoch, ja neviem, je tam veľce a či tí ľudia budú na ten záchod vnietať, alebo niečo dvor, prečo patrí k tejto budove, tak si myslím, prečo by využívanie dvora malo byť vylúčené v tejto budove. Pokiaľ sa týka terasy, tak si myslím, že do tej verejnej obchodnej súťaže sme mohli dať, jak je to v iných zariadeniach. Napríklad pokiaľ má reštaurácia stoly vonku na obecnom priestranstve na určité mesiace, tak treba do tej verejnej obchodnej súťaže sa mohlo dať, že terasa alebo sa bude používať od mája, ja neviem, do septembra. Že za tie ostatné mesiace by sa za terasu neplatilo, možno, že moje strany je to. Tak jak to býva v iných, že reštaurácia pokiaľ má na obecnom pozemku stoly, napríklad je to v Malaskách, keby využívajú priestory obecného mestského úradu, tak vtedy za tie mesiace platia, že neplatia za celý rok. To sa mohlo dať do tej verejnej obchodnej súťaže, alebo doplniť, pokiaľ sa bude robiť teda nová, na to treba dbať, aby neplatila celý rok za tú terasu. Ale pokiaľ ja viem, to sme prepočítavali pri rozpočtoch. Navrhol to pán Kolík, aby sa to prepočítalo, celé sa to prepočítalo na metre štvorcové, aj ceny sa robili podľa toho, čo je terasa, čo je dvor, sa mi zdá, a čo je vnútor samostatný. Tam boli metre štvorcové prepočítané na menej ako vnútorné priestory. Takže to sme všetko spravili a vyšla nám takáto suma. Ja myslím, že to bolo korektné a verejná obchodná súťaž sa nedá meniť. Kto má ešte k tomu niečo? Myslím, že mi sa páči. Ja by som sa vám vyjavil k tomu, že podmienky obchodnej verejnej súťaže sme tu schvaľovali, aj sa o nich jednalo. Od júna v podstate sa rieši ten nájom, teda tá žiadosť pani Havrilovej, kde teda sa to odložilo na ďalšie zastupiteľstvo, ktoré sa konalo 13.7., kde sme schválili, že to pôjde o VSK. Tam sa zase odložilo na ďalšie zastupiteľstvo, čo schválili podmienky. Ja myslím, že času na riešenie podmienok a všetkých vecí bolo dosť. To znamená, že schválili sa podmienky o VSK, VSK bola vyhlásená, riadne prebehla, prihlásila sa pani Havrilová iba do nej, kde dala najnižšiu sumu, teda splnila podmienky aj kritériá. A tým pádom bola vyzvaná na podpísanie zmluvy, ktorú si teda nejakým spôsobom pozmenila a takú doniesla podpísanú, čo nereflektuje s OVS-kou. To znamená, že je potrebné, aby pani Havrilová podpísala zmluvu predloženú obecným úradom. To, že nejakým spôsobom pochybila zamestnankyňa obecného úradu, keď vyvesila OVS-ke
návrh zmluvy, ktorý je presne špecifikovaný ako vzor zmluvy, nie je predmetný ani podstatný v tom štýle, aby to menilo nejak podmienky OSK alebo to, či má alebo nemá oprávnenie nejakým spôsobom podpísať pani Havrilová zmluvu. To znamená, že do zmluvy bolo doplnené, keďže tam chýbal ten jeden základný bod, ktorý bol v OSK schválený, tá inflačná doložka. A teda to je taká zásadná vec, voči ktorej mala pani Havrilová výhrady. Tá je potrebná, aby tam bola na základe podmienok OVS, ktoré boli schválené. Pokiaľ to tam nebude, meníme zásadne OVS-ko a tým pádom je potrebné ju zrušiť. Takže môj návrh je k tomuto taký, aby pani Havrilová podpísala zmluvu, ktorá je bola predložená od obecného úradu, pretože je v súlade s podmienkami OVS a takisto sme na komisii prejednali jej pripomienky a jej žiadosti, ktoré mala. Uznali sme za vhodné, že nie sme oprávnení sa my k tomu nejakým spôsobom vyjadrovať ani ich riešiť. Je potrebné, aby ich riešilo OOZ a to sme teda posunuli k informácii pani Havrilovej. Tieto podmienky, alebo teda pripomienky a žiadosti je potrebné, aby sme prejednali ako obecné zastupiteľstvo. Vyhodnotili hlavne, či sa nejak zásadne s nimi nezmení OVSK, kde by to mohlo mať dopad na to, pokiaľ by sme ich schválili a spravili dodatok v tom štýle, ktorý ona požaduje, či to nebude mať dopad a či je to v poriadku s podmienkami OVS. Ale naozaj by som bol rád a teda navrhujem, aby pani Havrilová naozaj po týchto všetkých ťažkých veciach, ktoré prebehli, či je to petícia, či je to tá eufória okolo toho, spravili sme všetko preto, aby sa dali podmienky vhodné aj pre podnikateľa, aj pre obec, aby podpísala zmluvu, ktorú jej predložila obec na podpis, pretože v dnešnom dni je momentálne neoprávnenie v danom priestore, nakoľko je zmluva skončila 30.9. a užíva tento priestor bez zmluvy. Takisto my porušujeme vlastne zákon v tom, že jej prenajímame niečo bez zmluvy. Takže mali by sme to dať do poriadku. To znamená, áno, viem, týždeň bohužiaľ vznikol teraz. V podstate OVSK bola vyhodnotená 12. septembra, to znamená 18 dní bolo na to, aby podpísala pani Havrilová zmluvu a dotiahlo sa to. Ja myslím, že všetko sme spravili preto, aby sa to stihlo, zvládlo v poriadku. Avšak teda udial sa za minulý týždeň, sa udiala vec, ktorá sa udiala s pánom starostom a nebolo možné to nejakým spôsobom dotiahnuť. Preto návrhom bola obratom vyzvaná na podpísanie, teda znovu vyzvaná, pretože prvýkrát už bola vyzvaná na podpísanie tejto zmluvy a potom následne na ďalšom OZ, teda ak má správnu informáciu, mal byť 19. oktobra, tak aby sa doriešili iné ďalšie požiadavky a žiadosti k zmene alebo k doplneniu a spravil sa dodatok potom na základe toho, čo bude možné spraviť. Asi ja si zase myslím, že z toho, čo si povedal práve, tak zaznelo, že 18 dní bolo vyhodnotenia súťaže na to, aby, ako je bolo povedané, zastupiteľstvo vyhodnotilo jej požiadavky a boli zapracované alebo nezapracované do zmluvy. A v tomto zbyhala aj obec, tak ako zbyhala pri príprave zvládenia zmluvy a podmienok OVS-ky. Takže ako som povedal, na obecnej rade za mňa je maslo na oboch stranách. A vzhľadom na to, že aj teraz, ako si aj vypovedal, aj obec porušuje zákon, keďže momentálne je tam nájomca bez nájomnej zmluvy, nie len z jeho príčin, tak ja som stále za osobitný zreteľ. Na 3 mesiace minimálne, aby si to vyriešilo nové zastupiteľstvo. A to akože má vplyv, že už má ukončenú zmluvu a niekto si niečo prepíše a potom má normálne akože fungovať ďalej? Ja hovorím, že ani zo strany obce... Ani tak to není správne. Čo tu práve rozprávate, to nie je správne. Ja 10 rokov čakám na zástavku. Áno. Dobre, takže budeme sa baviť už aj o niečom konkrétnom. Prosím, tá diskusia bude dobre? Áno, prepáčte. Ja sa ospravedlňujem, ale takže, ja sa len pýtam. Prosím vás, doma ešte niečo k tomu tej Havrilovej. Ja by som povedal, že je podstatné, že my sme majiteľom právo napísať o tých podmienkach, ktoré máme my.
My si určujeme podmienky, ktoré sa... Ja som tiež toho názoru, my sme podmienky dali, neviem, aké maslo si mám dať na hlavu. Jednoducho, tí veci sú tam, boli to OVS-ke, bolo to známe a každý majiteľ určuje podmienky. Tuto sa vedome stále niečo hľadá, nejaké chyby, stále sa zavádzame. Je tam zmena, je tam vtedy. Nič sa zmluve nezmenilo, len sa zmenila, podľa toho sa zmenila výška platby a inflácia, ktorú si myslím, že to je logické, že to má byť v tej zmluve, to je normálne. Takže tieto dve veci, keď to chcete, tak dohodneme, lebo tu budeme čakať do nekonečna. Zase je tu problém okolo pani Havrilovej, nič iné neriešime, celý rok len toto. Čiže prosím vás, jakého ste ešte názoru, dáme to vypratať, alebo keď nepodpísala zmluvu, alebo teda zriekate sa tej zodpovednosti a necháte to na nové zastupiteľstvo, kde musí potom urobiť dodatok k zmluve na 3 mesiace do konca roka a nové zastupiteľstvo vyhlasí OVS-ku a budeme vybavení. Ten dodatok nie je v poriadku v súvislosti so zákonom, to znamená, že by ho nemôže spraviť bez toho, aby ten majetok sa nemôže prenajímať tam, ty si myslíš, že teraz prenajme ešte na 3 mesiace niekomu ďalej. Však rozhodne zastupiteľstvo o tom. Ale nie, to takto nefunguje. Ale funguje, ja som rozprával s pani Vicenová, pani Vicenová povedala, že tam pani Havrilová absolútne nemá pravdu, je tam jednoznačne dané, že ten jeden rok, ktorý sa tu vyžaduje od nás, aby sme to prenajali, nie je platný, bolo to v prvom prípade 2 roky plus 1, teraz už to neplatí. Takže ja myslím, že len sa vyhovorím na právnika a povedať, že právnik to písal, tuto je všetko, máš tak, jak si mala predtým, akurát nižšiu cenu máš. Tak neviem, povedz, vyššiu cenu vysvetli nám, prečo to naťahuješ. Ak ste dostali na 5 rokov, to máte, vyšli sme vám ústrety, všetko, dokonca ešte aj pivo, víno tam môžete predávať. Ja neviem, si to uvedomte. A naťahujete to. Ale my to nenaťahujeme pre Boha živého, však mňa už to unavuje samo seba pre Boha živého. Prečo to nepodpíšeš? Čo? Verejnú obchodnú súťaž ste zverejnili. K verejnú obchodnú súťaži ste doplnili aj nájomnú zmluvu ku tomu. Tá nájomná zmluva nekorešponduje s tým. To bol návrh, áno pozor, návrh je niečo iné. Návrh zmluvy, hej? A my sme teraz dali podmienky zmluvy už normálne, takže to je my, jak majitelia, dávame tento návrh. Túto zmluvu doplacu. A po obecné zastupiteľstvo ide schváľovať. To záleží len na pánov poslancov. Tá zmluva, ktorá bola zverejnená... Pri VOS-ke podmienky, neviem koľko možností ich dať. Tá zmluva, ktorá bola zverejnená, nekorešpondovala s tým, čo mne bolo zaslané. Boli tam pozmenené veci a viacero veci, čo som aj vyznačila červeným. Ja osobne neviem, jak páni poslanci, nesúhlasím s tým, aby sa inflácia dávala preč. Inflácia je prirodzená, keď budeme mať peniaze, urobíme, alebo keď to vyjde, urobíme aj tie kanalizačné veci, ale treba podpísať zmluvu. Tebe tam jednoznačne vadí tá inflácia, nič iné. Čak teraz vyhlásia 24% infláciu na budúci rok, ale my, už teraz dodatočne. A čo? Čo ako my máme robiť? Teraz to budeme vyplatiť? A to... My sme sa dohodli, chcete páni poslanci, aby sme tú infláciu dali preč? Však to, ja to si neviem, si povedzme, však o tom to je, a keď poviete, chceme to dať preč, tak to dáme preč, keď poviete ne, tak to nedáme a ona má podpísať zmluvu, je prenajomkyňa, týmto je, čo sa tu budeme baviť, o čom? Poslednú otázku, každý, kto má prenajatú nehnuteľnosť obecného úradu, bude mať infláciu, každá jedna zmluva bude obsahovať infláciu, dodatok inflácii, áno? Každá jedna, áno? Ja neviem, či každá jedna, tebe sme to dali. Čak, ale ja seba pýtam, to je normálna otázka, že či každá jedna zmluva, potom bude tam inflácia. Pokiaľ to tam nemajú, keď sa podpisovala zmluva, tak nie, ale pokiaľ to tam majú, tak to tam musí byť. A to znamená, že... Hlavná vec, že ste, páni poslanci, kričali, že rovnaký meter na každého, no asi to tu neplatí. Takže pošlite mi zmluvu, ako by uznáte závodné a potom ja sa rozhodnem, či ju podpíšem, alebo nie. No ale Zuzi, malo by to byť do konca týždňa, aj tak už to sa predlžuje. Ja si myslím, že celý pes je zakopaný v tebe, my nemáme absolútne žiadny problém. Je tam tá zmluva, ktorú poslanci schvaľovali seriózne,
vieš dobre, že si dostal 5 rokov s možnosťou ďalšieho predĺženia. Ja fakt si myslím, že poslanci aj obecný úrad urobil maximálne v tom, aby sme ti vyhoveli, takže ja už neviem, o čom treba to však podpísať. Však napíšte normálnu zmluvu, ktorá sa dá podpísať. Ja ju podpíšem bez problému aj hneď zajtra ráno. Dobre, čiže zajtra prídeš ráno a podpíšeme zmluvu, áno? Keď bude v poriadku, ja nemám s tým najmenejšie problém. Ale budeš u mňa, ja si to pripravím, Vierka to pripraví tú zmluvu a prejdeme si bod po bode a tak, jak to bolo navrhované, tak sa to schválilo, tak sa to podpíše, áno? Keď to bude v poriadku, podľa zákona nemám problém. No keď to... Však tá zmluva je v poriadku, ja nevidím tam problém. Takže zajtra ráno, ale musíš to podpísať. Ja nemôžem... To je prejednané, ja to nemôžem tú zmluvu meniť. Toto je tu schválené, respektíve v zmysle VOS. Alebo chcete teda, ale hovorím, toto je, Zuzana, najlepšie riešenie, aké je. A jednoducho sa prestan paprčiť furt a hen tam hľadať chyby a hen také chyby a maslo si tu budeme dávať na hlavy. Jaké maslo, však to podpíš, máš to tam, hotovo, ferty. No jedno je fakt, že sme špekulovali, ak prepočítavali, je tu krik, že sme špekulovali, aby tá suma čo vyšla čo najnižšie, je tak? Že sme to počítali celiak, že za metre štvorcové a za prenájom a neviem to všetko, že skutočne sme sa priblížili tej tvojej navrhovanej sume, ale keby sme to neviem, jak počítali, stále nám to nevykázalo na to, čo tu si chcela. Je tak? Nie, my sme rozdelili, lebo to je pomerne veľká plocha na metre štvorcové, tak to bolo rozdelené na vnútorný a vonkajší priestor, kde za vonkajší priestor bola akože daná výrazne vyššia cena. Ale nikto nehovorí o cene, ktorá bola vysúťažená v súťaži. Nikto nehovorí o tom. Tam sa akurát hovorilo o tom, že aby sa bral zreteľ na to, že terasa a dvor nebude využívaná. To sa môže spraviť potom dodatkom. Nikto nenamietal vočiva tomu, že by bol s tým nejaký endovný problém. Áno? Tak neviem, či sa tu chytáme a hrajme. My tú zmluvu tu máme, tu ju môžeš podpísať a sme vymalovaní. Tuto je tá zmluva. To je jedna vec. Prosím vás, teraz teda sme sa dohodli nejakým spôsobom, že my sme vychádzali z toho, že akože chceme umožniť, ja neviem, bol tam Betlehem, nejaké vianočné trhy, ak by si niečo takéto chcela robiť. Takže nie je problém, aby si to užívala aj v zime. Pokiaľ povieš, že nechceš, tak to môžeme dodatkovať, lebo sa vlastne mení aj účel využitia a akože to nevidím problém. Ale to môžeme robiť, keď toto podpíše tú zmluvu. Potom sa môžu robiť ďalšie kroky. Dobre, na VTK, tak ja budú chodiť potom. Ale samozrejme, že to patrí k tomu. V žiadnom prípade ten dvor nemôžeme vylúčiť z toho. My môžeme tú zmluvu podpísať aj teraz tu a máme bez problémov všetko. Ja tú zmluvu tu mám. A môžem sa niečo spýtať ešte aj ja? Prepač, že som taká drzá, že vám do toho zasahujem, ale zo zákona takisto lahôdky nemôžu vykazovať žiadne alkoholické nápoje. A prečo by mala mať pani Havrilová pipu? My už sme toto sme preštudovali. Ja som tu nebola, ja som bola doma. Minule sme to prebrali, ja už by som sa k tomu nedacal. Poslanci to schválili, pivo, víno, môže tam podávať. Tak ale keď je to máte upravené. Večierku, tak sa to nemá robiť. Ja som robila vo večierke. Je to rozšírené. A zo zákona. Nebudeme, prosím vás, k tomuto diskutovať, to už je vymalované. No to je tam ešte podávanie obedov a tak ďalej. Ale tam nemôže piť pivo. Nikto. Zo zákona. Ani alkohol. Bol problém z tvojej strany, čo ja viem, si povedal. Ja som tu nebola, pardon. Preto sa pýtam, že zo zákona som celý život takto robila a toto sa nerobí. Kolíva tomu, lebo tam proste ide o to, že keď sa tam... Nie, že inflačná doložka, že... Problém u Zuzany, čo ja viem, keď sme komunikovali spolu. Tam ide o to, že keď bude inflácia 24%, tak si vyrátajte, koľko je, o koľko 24, koľko
stúpne nájom a to je potom na takú malú prevádzku neutiahnuteľné. Keď tam musíte narátať aj zamestnancov, aj energie idú hore všetko, hovorím iba o tom, že to bude neutiahnuteľné. Naozaj po tom roku, keď bude náhodou vysoká inflácia, bude problém. Naozaj si k tomu môžeme všetci sadnúť, takisto aj zastupiteľstvo a prehodnotiť veci, že áno, je to neúnosné, áno, sú to takéto veci, ale naozaj nie je možné meniť teraz tie podmienky OVS-ky tak, ako sme ich nastavili a bolo to vysúťažené. Hej? Preto ja som ťa aj prosil, že keď je tu problém, tá inflácia proste v OVS-ke bola, treba to podpísať. To, ak o rok, keď príde k prehodnoteniu a bude vysoká tá inflácia, stále sa o tom dá rozprávať, stále ty môžeš pristúpiť k tomu, že vypovedáš zmluvu. Hej? Keď bude vysoká tá inflácia, tá cena bude tak vysoko, že to nezvládneš. Ešte raz by som povedal k tomu toľko. Tak, jak som to prehlasil aj predtým, nikto iný sa nezaujímal a nikdy sa nezaujímal, ani ja som nikoho nemal, ani nikto iný, že by to išiel kúpiť alebo prebrať a podobne tých vlastní, čo sa tam aj z tvojej strany natárali. Jednoducho sme radi, že to máš ty, my sme spokojní, nikto nehovorí o tom, či platíš, neplatíš, platíš pravidelne, všetko ide. Preto sme dali aj tie podmienky, pani poslanci schválili podmienky, ktoré aj boli pre teba rovno robené. Tá zmluva je na teba robená celá a ty to veľce dobre vieš. Tak prosím ťa, treba to podpísať a je svatý pokoj, my sa tu bavíme furt dokola. Zuzana, je možné zajtra ráno dojsť príklad na 8 alebo na 9 na úrad, dotiahnuť ešte nejaké veci a nech sa to uzavrie? Na 10. Na 10? Počujete, tak a ktorý ja práve teraz hovoril, tak ešte bude jedno OZ-ko, sme sa práve dozvedeli a je pravda, že akože pokiaľ, ja neviem, dvojciferná inflácia je výnimočná, tak akože teoreticky si viem predstaviť, že na najbližšom OZ-ku by mohol byť aj dodatok v zmluve, že pokiaľ bude inflácia nad 10%, tak proste akokoľvek vysoká bude, tak maximálne do výšky 10% bude dvihnuté nájomné. To je tvoj návrh. Alebo nejaké pravidlá, že určite tieto podmienky sa dajú prehodnotiť a všetky, ktoré si dala napríklad aj v tých podkladoch, určite sú na mieste. Či je to tá žumpa, alebo to furt riešime. Či je to platenie tej žumpy, či je to ten nočný kľud a či je to teda aj s tou terasou. Ale naozaj je potrebné, aby sme podpísali zmluvu na základe OVS-ky a poďme sa potom baviť o týchto dodatkoch, alebo nejakom dodatku, kde nájdeme spoločnú cestu v tých veciach, ktoré ty by si chcela pozmeniť alebo ináč robiť. Dobre, už sme to trikrát... Zajtra o 10. na úrade. Zajtra o 10. zmluva sa podpíše s tým, že dodatky sa môžu robiť stále. Dodatok je jednoducho vec, ktorá sa dá robiť aj s novým zastupiteľstvom. Hej. Tak zajtra o 10. áno? Pani poslanci? Ja sa účastním. Súhlasíte s tým? Pani Janušová, ty prídeš o 10. Keď sa podpíše zmluva, nemáme problém. Dodatky, je to v zápisnici, sa určite bude inflácia riešiť, to je všetko. Ja tam nevidím fakt fyzicky žiadny problém. A čo sa týka tej ústretovosti, by som ťa aj tuto pred občanmi, aj pred poslancami požiadal aj do budúcnosti, aby si komunikovala nielen s poslancami, ale aj so starostmi. Však som komunikovala, dostávali sa maily na obecný úrad. Dobre, čiže toto máme doriešené. Ja som mal uznesenie na to. Ja mám tuto pripravené uznesenia, ale tu je na OVS-ku najprv. Hej, takže ja mám pripravené obecné zastupiteľstvo. Prvé uznesenie bolo číslo 20/22 obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves. Schváluje overovateľa zápisnice pani inžinierku Bartalskú. Za 7, proti nikto, zdržal sa pani Bartalská, pán Lučanský, Peter, neprítomný. Uznesenie číslo 121. Obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves po A. Berie na vedomie výsledok obchodnej verejnej súťaže na prenájom nebytových priestorov v nehnuteľnosti so súpisným číslom 40 hlavná ulica Záhorská Ves na pozemku číslo 96/1 o rozlohe 104,97 metra štvorcového a jej príslušenstva pozostávajúceho z budovy sociálnych zariadení na parcele číslo 95 o rozlohe 35 metrov, inej budovy
na parcele číslo 95/9 rozlohe 23 m štvorcových, dvora na parcele číslo 95/10 o rozlohe 188 m štvorcových a terasy na parcele 96/7 o rozlohe 25 m štvorcových. Katastrálne územie Záhorská Ves, okres Malacký, po celkovej ploche 375,97 m, z čoho 127,97 m tvoria vnútorné priestory, vstup, vnútorný priestor prevádzky, súterén, iná budova. A 248 m štvorcových vonkajšie priestory, to je dvor, budova, sociálne zariadenia, terasa. Účel nájmu večierka s predajom potravinového a nepotravinového tovaru s možnosťou výdaja a priamej konzumácie jedál, nealkonápojov, alkonápojov v maximálnom rozsahu pivo a víno. Po B schvaľuje víťaza OVS-ky Zuzana Havrilová z UMI IČO 4479714 s ponukou 527,10 eur. Minimálna požadovaná cena, ktorá bola jediným kritériom OVS-ky. Hlasovanie. Kto je za? Všetci. Jeden neprítomný. Ďakujem. Ja si to tiež napíšem. K tomu by som ešte dal do zápisnice, je to v zápisnici, že o 10. Áno? Ide. Dobre. Takže tento bod by sme mali vyriešený, áno? Tento bod máme vyriešený. Ďalší bod je petícia. Bola komisia, neviem, či to chceš, lebo ty si bol v komisii, tak sa nech sa páči, to sa vyjadri k tej petícii. Ja mám pripravené potom uznesenia, ktoré vám prečítam. Krátko, vecne, hotovo. Bola podaná petícia na základe zachovania večierky, neviem to lepšie rozvíjať, na teda ďalšie skutočnosti, ktoré sa stali, že pán Slovák dal návrh na spätvzatie tejto petície, je bezpredmetná a teda navrhujem, aby sme ju zobrali na vedomie. No, medzičasom si ju prerokoval. Áno, ale teda akože je to bezpredmetné, keďže pán Slovák dal spätvzatie petície. Dobre, takže môžem prečítať uznesenie? Uznesenie, ale v tom štýle, že teda bola podaná petícia a zároveň teda bola späť za tá pánu Slovákom, takže ju berieme na vedomie. No takže uznesenie číslo 122. Áno, áno. 122. Obecné zastupiteľstvo obce Záhorská Ves berie na vedomie petíciu proti zrušeniu večierky a občerstvenia v budove CVČ Kultúrny dom. A spätvzatie tejto petície pána Slováka. To je všetko. Tam nie je treba čo ďalej povedať. Počkajte, takže toto berie na vedomie po A a po B. Nemusíš tam dávať A a B. Ale vypočítate doplň. Alebo dáme tam... Viete iba doplň. Pán Slovák zobral petíciu späť? Áno. Po B, pán inžinier Slovák. Ja to nám zobral späť, alebo... Späť vzal. Vzal. Alebo stiahol, ne? Stiahol je lepšie. Stiahol petíciu, áno? Tak, dobre. Takže ešte raz to prečítam, keď vám to vyhovuje. 122 OZ-ko POA berie na vedomie petíciu proti zrušeniu večierky a občerstvenia v budove CVČ Kultúrny dom. Po B, pán Slovák stiahol petíciu. Kto je za? Všetci, ďakujem. Takže 8, toto si zoberú, je dobre. Ja by som otvoril diskusiu. Kto má niečo, nech sa páči. A ja by som vás potom, keď sa vyjaví, ja by som vás ešte informoval určite veci, čo si dnes nerieši. Ja by som
teda chcel opýtať, 9. 8. septembra som poslal na obecný úrad e-mail s žiadosťou o nejaké drobné opravy na ihrisku Slniečko. Tam rozpadnuté nejaké hojdalky, je potrebné opraviť, lebo hrozí poškodenie zdravia detí. Máme na to vyčlenenú aj položky v rozpočte. Zatiaľ som nedostal odpoveď, tak som sa chcel opýtať, že či sa v tom niečo robilo, pretože by som sa bol pozrieť, že stalo sa poškodené. Áno, robili sme tam, pán Bina sa tam bol pozrieť a to doriešil. Znovu sa stalo to cez noc, že sa to tam opäť likviduje. Momentálne nemáme na to prostriedky, a aby som stále tam niečo opravoval, pretože jednoducho je tam neustále robený bordel a tí mladiství v noci, ja tam strážiť to nebudem každú noc. Pani Klasová tam chodí, ale likviduje sa to, trhajú sa tam tie dreva. Proste títo mladiství robia tam zle. Keď chcete, páni, môžete si tam ísť pozrieť a urobte finančnú komisiu a navrhnite si. Alebo keď ste nejaký sponzori, tak môžete to kupovať. Ja zatiaľ na to, keď ja momentálne, to je môj názor, čo sa týka tej stále dávať do ruky nejaké brane, aby nám likvidovali zase to detské tie hračky, čo tam sú. Čo sa týka pieskoviska, sme urobili všetko, pripravili sme na tú letnú sezónu a momentálne aj tak už bude, je október, takže pán Kliket má to vedomie, že to tam je poškodené. Môžeme to v rámci december, alebo november, december, január opraviť, pretože bude to zimných mesiacov zatvorené. Dobre, ďakujem. By som sa ešte chcel spýtať, 16. septembra sme sa dohodli na poslednom zastupiteľstve, že má byť pracovné stretnutie, teda najneskôr 16. septembra s firmou Startech. A 15. som sa pýtal, že teda či bolo, alebo či bude. Tiež som na to nedostal zatiaľ odpoveď, lebo firma Startech. Firma Startech sa kontaktovala a čakám na odpoveď. Ono v podstate v tom zmysle, že vtedy bola pandémia a my sme tam to predložili, čo sa týka bobketu, myslím, tam jedna. Takže firma Startech, a to dneska dostali sme odpoveď? Sme nedostali odpoveď, ale asi v tom zmysle, ja som s pánom tým konateľom spoločnosti telefonoval, aj Stanka písala, tak možno už tá odpoveď prišla, ale zatiaľ je to v takom štádiu, ako som rozprával. Dobre, ďakujem. Ja by som vám chcel povedať, že... Ďakujem za čas, dovidenia. Ja by som vás chcel informovať o tom, že pani kontrolorka dala k septembru, k koncu septembra výpoveď. Máme tam termíny, ktoré určite dodržíme na vypísanie kontrolóra, aby sme buď teda získali, poprosil by som vás, aby ste tie podmienky, ktoré sú, není taksatívne konkrétne dané na toho kontrolóra, aj druhé obce tam majú s tým problémy. By som chcel od vás, od všetkých poslancov, aby ste si to pripravili a tie podmienky tam aj z vašich návrhov, aby vyplývali a urobíme to. Myslím, že tam je do toho 19. času dosť a keď aj nie je 19. by som chcel, aby sme urobili zastupiteľstvo tohoto mesiaca. Zároveň tam predtým by som chcel poprosiť finančnú komisiu, aby zasadali, pretože je to dôležité, aby sme, tam bude tých úloh viacej. Dneska som bol u pána Mičeka, pretože tam tento zábradlí, ktoré robil, je to jednoducho tých peniaze, ktoré sme schvaľovali, myslím, že 6 tisíc. On tvrdí, že už to je zase iná cena, že každý týždeň sa železo mení. Ide teraz, dneska som u ňa bol, zisťovať, koľko by sa tam navýšilo. Rozmýšľam aj o tom, že by sme urobili teda tie schody, lebo tam máme 5 tisíc od nafty, potom máme súplené a zapliteku, že nám urobí zadarmo samootváraciu bránu túto, čiže to by bola veľká chyba, aby sme to nespravili, pretože nám odídu peniaze do konca roka a stačilo by urobiť tie múry a neviem, hovorím, že z tých peniazí, ktoré ste mi tam dali 10 plus 5, myslím, to bolo na
to bolo na tie schody a ne na zábradlie, mimo zábradlia. No však schody bez bariéry, ale s tým, že teda by som potom by sme nerobili teda tie flastersteine, tie, no, čo to je, jak sa to povie, dlažbu by sme neurobili, ale by sme robili schody a ja neviem čo, keď máte vy, Jaro, aj neviem, či si ty s tým robil, s tým, proste on mi tvrdí, že to za 6 tisíc už nespraví, že tie ceny sa idú stále hore. A teraz mi mám povedať do konca týždňa, čo by to stálo, ale ja tam musím si brať nejakú rezervu, lebo on to bude musieť objednať a aby to, no proste chce aj tak, že by sme mu dali zálohu aspoň dopredu, aby zase tie ceny nevrastli. Takže by som fakt vás poprosil, že či to je reálne, či by sme teda pristúpili k tomu, aby sme urobili schody a tie múry okrajové plus bránu a uvidíme, koľko nám tam peňazí dostane a potom by sme riešili tú dlažbu aj s tým spojení s cestou. Čo sa týka povolení, máme všetko urobené. Ja som bol už aj na dopravnom inšpektoráte, aj na odbore CIES, aj na Čučoriedkovej, čo sa týka DSK. Takže tí sa všetky vyjadrovačky mám. Ešte mi tam chýba dopravné značenie, ktoré keď pôjdem, tam dodám, tak DIČKO mi to vystaví na tú konkrétnu robotu. Čiže toto všetko máme. Ja neviem, či ma chápete, ale asi v tomto zmysle to je, ale neviem ovplyvniť vyjadrenie Mičeka, že ceny idú hore. Projekty nové? Projekty sú? Ja, dobre, ukneš to? Takže asi v tom zmysle, ja neprekročím tie rozpočtové opatrenia, čo sme sa dohodli, ale bude tam menej roboty, lebo to tak asi vypadá. Takže toto by sme mali mať, máme tam tú kontrolórku, aj vaše, chcel by som vaše postrieť, či vzdelanie, malo by to byť podľa môjho názoru ekonomického vzdelania, pani kontrolórka, aby bola a teda maturita, a keď ne vysoká škola, a proste by sme mali by sme to... Prax, to môže. Treba z praxe, takže si to... Koľko má vôbec? Si to dajte 0,25, myslím, bol vôbec do kontrolórky. Tuto potom Sanomerát dal, že či môže mať... Čo to s nimi? Polky, obecný herb. Či súhlasíte s tým, aby si dal herb na svoj plagát? Lebo to je znak obce a... Aby zase nevzniklo, že ja som mu to povolil, alebo čo? Súhlasíte, aby si to tam dal? Nemáte žiadne výhrady voči tomu? Čo? No, v prvom rade je to, že ja to si to dá vytlačiť, až potom si dá žiadať návrh. Však to je jeho problém. No, vy súhlasíte s tým? Ale tak sa to nerobí. Keď si aj niečo chcem dať spraviť, tak na to sa opýtam, či môžem. A jak to je len číta, návrh. Tak to je... To je zapomnáť. To má aj zle číslo. Povedal, že to je iba návrh, že on sa tak dá prerobiť. Lebo kebyže číta to na stránke je, tam sú všetci kandidáti s jedmi a presne to je tam majú aj číslo, Anička to tam celé postilo, všetko seriózne spravilo, čiže on je tuším šestka. Ale súhlasíte s tým, aby mal tie obecné znaky, áno? Áno. Dobre. Ja to držím hlasovanie. Ty si tým mal? Smetnú bolo. Ja si myslím, že to nemusíme dávať do dáme to len do zápisnice, áno? Ja to držím hlasovanie. Dobre, čiže sa... No nie, začne. Budú sa odrezávať stromy. Kebyže vás nápadne dojde Makita, budeme rezať na prvej či druhej kaponke, tam jak býva pani bývala čo mala knihovnú. Vlasta. Potom za Micinka, jak býva vzadu, tam sa musia odrezať stromy, pretože pôjde do elektriny. Keď ešte máte vedomosť o tom, že sa niekde má odrezať, teda sa už môžu. Je oktober, takže sa obrezávať stromy budú. Ja som to vedel na tej Lucie Popovej, ja som vedel Arba Horáka a medzi... Lucia Pop, to vieme, to už sa hlásili, ale ľudia druhý nehlásili. Treba to nahlásiť Aničke Antaličovej ľudí. Ja si vedel. Pán Bizner, Ruko,
No tiež, keď spomínaš na tie okolného stromy, tam na rohu, jak vie, na našej ulici, na Sokolskej, tam je jeden orek a keď tak je tam, no už niektoré sú tam hnieletí panovi, takže tam sa bojí, keď tam jeden, že to môže na mňa tam spadnúť. Čiže bú tam ten orek, budú ten orek, áno, na rohu. Áno, na orek, no, tam sú také dvie tie hlavice. Áno, k tebe. No, hned na rohu. Áno. Ja si myslím, že by bylo treba vyzvať aj majiteľa bývalých kasární, tam tie gaštany, ono je to krásne a za prvé to robí špinu, tí gaštany sa nezamečajú, je to plná cesta a zároveň si myslím, že už to vyrastlo do takých výšok, že by bolo treba tie stromy buď zastaviť rast, alebo ja neviem, opraviť. Je tam nový majiteľ, majú tam ten hajach, je nový majiteľ a oslovím ho a on keď ste si všimli, tak urobil tam poriadok a myslím, že sa aj stará aj o predek, aj o zadek. Ide o to, že tam musí tie gaštany teraz už majú obory. Snažím sa to riešiť, lebo je tam tí VPPčkári sú verejno prospešní, tí to tam chodí z karami zberať. Ale momentálne týždeň som mi to vypadlo z pracovnej náplne. Osloviť a jacha. Stromy, dobre. Doma ešte prosím vás niečo. Ľubka? Nech sa páči. Ja som si požiadala o autobusovú zastávku, ktorá by bola bližšie ku nám. Že by proste som nemusela ísť na raz cestie, alebo až cintrihu, alebo tak som chcela kvôli tomu, že je to dosť nebezpečné, keď teraz aj deti chodia z malacie a vyjdú na raz cestie. Dvoch malých som išla s nimi domov a ja vám poviem, že keď ide 100 šol, oni si nikto nekontrolujú, že majú veľkú rýchlosť a okrem toho tam nič nesvieti. Myslím si, že to nevhodné. A bolo by vhodné, aby som už 10 rokov čakáme, tretíkrát je toto podané tu, vieme to. Takže by som bola rada, aby sa spravila tá autobusová zastávka na znamení. Takto, ja som, není pravda, že 10 rokov riešila sa zastávka, ktorá je na raz cesty. Áno, pardon, musím ťa upozorniť, že áno. Zabudol som privítať pána premiéra s manželkou. Vítajte Jožko u nás, som rád, že ste došli. Áno. Na naše zastupiteľstvo. Aj som to podpisovala, ale... A čo sa týka tej zastavky, ktorú chcete tam umiestniť, tak bola riešená zastavka na Stupavskej ulici, kde sme sa nám podarilo zastavku na znamenie vybaviť. Druhá zastavka bola na Rastesti, kde teda není na znamenie, tá normálna zastavka smerom na Suchohrad. Áno. A teraz tretia zastávka, my sme to riešili, povedali nám, že to musíme ich riešiť. Ja som písal aj na, čo to je teraz, Arivu. Ariva nás odporúčila, že to musí zriadovateľ riešiť, v tomto prípade Bratislavský samosprávny kraj. Ľubka, takže to riešim na Bratislavskom samosprávnom kraji. Musia sa prísť, myslím, že dopravní inžinieri musia osloviť celý tento recepis, musí byť napísaný, musia to podať. Myslím, že na dopravnom inšpektoráte nejaký ten projekt tomu musia urobiť a ja by som najradšej bol, aby tá zastávka, lebo vieme, aké sú tam problémy, vieme, aká pes napadol tam, keď ideš okolo cigánu, tak to tam vyletuje, jak včeli. Takže tam, jak sa odbáča na, no, Valendiak býva brány, tam by sa tá zastávka dala dať, lebo to je spojené aj s cestou, aby sa aj ľudia mali niečo postaviť. Na znamenie zastávka, nie, aby tam bola sústavne tá zastávka. Môže tam byť sústavne, ale kto chce ísť do Bratislavy, do Malacie, tak je to vlastne hodné. Ľubka, dobre, riešime to, jasné, že to mám v hlave, teraz to pôjdeme aj na Bratislavský samosprávny kraj. A oni musia toto celé, túto verbu urobiť. Tak jak aj čo bolo s touto zastávkou, čo si tam tá babička už zomrela, si vybojovala tam na tej Stupavskej, hej? Jak býva rada Janoš. Takže vieme o tom. Dobre? No a budem ťa určite aj na vozniku, vieš, lekárov a jedno s druhým. A... No mne je to jasné, hen tam je to ďaleko, potom máš školu, to je tiež ďaleko. V strede by sa niečo hodilo. Áno.
Dobre, prosím vás, ešte niekto niečo? Keď nemáte nikto nič? Ja som chcel jenom to najbližší zastupiteľstvo 19. 19. je streda. Ja vím, ale máme do iné. 18. nedá. Mne je jedno, jak sa dohodneme. Mne je úplne jedno, keď mi vy poviete, že bude 18. bude 18. Ja som len rozmýšľal ten týždeň, čiže 18. chcete? No, ja by som... My ho budem o 18. Cestovaný. Maťo je ocestovaný. Aj 19. 18. 18. som ocestoval. Ty si tu? Ja. Ty si tu? Ja som tu. Potom dáči termín. Dobre, takže 18. je útorok, alebo štvrtok, alebo keď stredu nemôžeš. Útorok? 18. áno? No Maťo je odcestovaný, Pali, ty môžeš, áno? Najsi odcestovaný. Dobre, to dá sa Jarovi, nekde ho bude 19. Dobre, dohodneme sa. Vyhovuje vám to 18. áno? Nie, ale za mňa potom máš o 18. Kedy? O 18. Nedá sa 17.30 aspoň? Môžeme skúsiť. 17.30, 18. 10. 11. 10. áno? 10. 10. OZ o 17.30, áno? 17.30. Dobre. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Máte ešte niekto niečo? Ja môžem, ja by som chcel dať do pozornosti, posielal som mail aj všetkých poslancov, tak ako na našich, tak aj na Suchohrad, aj na vedenie Čovky, že v stredu tento týždeň bude stretnutie s dodávateľom, ktorý pôjde okolo do Prešova a pôjde do Brna, ale bohužiaľ sa nedal na iný čas, ale na 10. kto bude mať čas a možnosť poslancov sa zúčastniť toho, aby mohli vysvetlené dopodobné tie varianty toho meradla, tak aby ste sa zúčastnili aj môžete. Ďakujem. Tu na obec som poradil. Ale poslal som na vás mail, aby som to chcel dať do pozornosti, aby ste... Na starosta, ty prídeš? Ja? Áno. Mám dobrovoľníku, ale na to si čas na reky. Dobre, ďakujem, lebo ja tam budem len chvíľu, pretože je vás tam dosť, myslím, a ja vám tiež musím odísť domov do Bratislavy, ale musíš tam, Jožko, dojsť, prosím ťa, dobre? Budem tu na desiatu. Prosím vás, ja by som chcel, keď už nikto nič nemá, ešte má niekto niečo? Už som myslel, že nebude, ale je. Teraz mi len napadlo, že kedy bude vyhlásený ten zber chemikálií? Nebezpečných odpadov, ale to víte, nie, chemických odpadov. Zatiaľ ešte nemáme termín, Stanka to rieši. Dobre. A pani Tostenská s tým, že ja, ale vy máte nejaké informácie nejaké, že je nebezpečný odpad? Máte nebezpečný odpad? Ale za nebezpečný odpad sa v tomto prípade považujú aj staré farby, staré laky, toluény, všetky takéto veci. Ja viem, čo sa považujú, len či máte alebo nemáte. Máš nejaký doma? Mám staré farby. Ešte po úplne prvých majiteľoch, ktoré boli v garáži. Tak keď vám to vážne kľudne, to môžete sem doniesť, zatiaľ to uskladíme na obecnom úrade, lebo všetko stojí peniaze. Aj ten nebezpečný odpad. My sme to zatiaľ vedne neriešili, ale ako keď však robíte aj komisii životného prostredia, treba prísť na zastánkov a doriešiť to s ňou, dobre? Dobre, lebo ja som sa na to pýtala aj do toho, a ozaj, a to VZD-ko o odpadoch? Čo? Zatiaľ nič, že? Nie. Dobre. Ďakujem. Dobre. Ja by som, keď už nikto nič nemá, to je záver, áno? Než to ukončím. Chcel by som vám povedať, že viete, čo sa mi stalo. Nebolo to dvakrát príjemné, ale chcem vám oznámiť, bude to aj na internet, aj na stránku, aj na doavky, že 20 rokov, bez 100 mesiacov robím starostu obce Záhorská Ves čestne, poctivo a spravodlivo. Inak pracovať neviem a nebudem. To je všetko, čo vám chcem povedať. A viac sa k tomu ja nevyjadrujem, som veľmi rád, že vás mám, pani poslanci, niektorí, viem, že niektorí to aj vadilo, že som došiel naspäť, ale určite veľká podpora ľudí bola, čo ako
chcel by som aj do zápisnice dať, že som ešte nezažil a toto prehlásenie, ako som povedal, prikladám aj v zápisnici. Ďakujem vám za dnešný večer a prajem vám príjemný zbytok dnešného večera. Pekný. Dovidenia. Ďakujem. Thank you.